Vítajte na chate pod Ostrým vrchom, obľúbenej destinácii Trenčanov. Chata je v aktívnej prevádzke, slúži ako penzión s kapacitou ubytovania 46 lôžok. Okrem toho tu nájdeme reštauráciu s kapacitou 80 miest vnútri a terasou s kapacitou 90 miest na sedenie. Hostia tu majú k dispozícii vlastné wellness centrum s fínskou saunou, parnou saunou a taktiež výrivkou. Na prízemí chaty sa nachádza spoločenská miestnosť na organizovanie svadieb a rodinných oslav s kapacitou až 120 miest, ponúkajúca výhľady na bývalý lyžiarsky svah. Areál chaty je obľúbeným miestom pre deti s rodičmi, pretože tu môžu krmiť živé zvieratá. Ak vás táto investičná príležitosť zaujala, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado Pavlík a som z Rado Reality.